Ahojte, tu je Bromelia a v tomto videu budeme vyrábať čelenku s tulipánmi. Začneme tým, že si spravíme začiatočný uzol. Potom spravíme cca takých 80 reťazových očiek. Potom spravíme ešte jedno otáčacie očko a po celej dĺžke spravíme krátke stĺpiky. Krátky stĺpik sa robí tak, že vojdeme do očka, vytiahneme priacu, prehodíme cez háčik a prejdeme cez obidve očka na háčiku. Na konci spravíme ešte jedno reťazové očko, otočíme si to a spravíme druhý rad krátkych stĺpikov. Keď máme hotovo, tak si zmeníme farbu a to tak, že si vložíme do háčika túto druhú priadzu a vytiahneme ju cez očko. Spravíme si 3 reťazové očká a teraz budeme robiť stonky tulipánov. Začneme tak, že vynecháme 2 očká a do tretieho spravíme dlhý stĺpik. Takže si prehodíme priacu a vojdeme do tretieho očka od začiatku. Potom si vytiahneme, znova prehodíme, prejdeme cez 2, prehodíme a prejdeme cez 2. Potom spravíme reťazové očko, prehodíme si priacu a znova dlhý stĺpik. Potom bez toho, aby sme si robili reťaz, tak vojdeme znova do tretieho očka a spravíme dlhý stĺpik. A takto to opakujeme po celej dĺžke. Na konci ešte spravíme jeden dlhý stĺpik. Teraz znova zmeníme farbu a budeme robiť hlavičky tých tulipánov, takže ja som si vybrala takúto ružovú. Spravíme 4 reťazové očká. A budeme robiť popcorn do stredu tých stoniek. A popcorn sa robí tak, že spravíme 5 dlhých stĺpikov. Potom si vytiahneme tú priadzu, aby nám vzniklo takéto očko. Do 5. dlhého stĺpiku vložíme háčik a taktiež si ho vložíme do toho očka, čo nám tam vzniklo.
Potom si spravíme 2 reťazové očka a pokračujeme ďalej. Na konci už len do tohto priestoru spravíme jeden dlhý stĺpik. Teraz už môžete vidieť, že to vyzerá ako tulipány. A ešte si spravíme vrch. Takže znova zmeníme farbu. Teraz spravíme jedno reťazové očko. Do tejto prvej medzery spravíme 2 krátke stĺpiky. A potom do každej medzery spravíme 3. A na konci zase iba 2. Potom spravíme jedno reťazové očko. A spravíme druhý rad krátkych stĺpikov, takže do každého si spravíme jeden krátky stĺpik. Na konci si spravíme ešte jedno reťazové očko, ktoré rozstrihneme. Vytiahneme si tú nitku a zatiahneme ho. Takto už vyzerá základ našej čelenky. Teraz ešte spravíme 2 reťaze a každá bude mať 33 reťazových očiek. Približne. Teraz si tieto reťaze pripevníme na čelenku a vďaka týmto reťaziam sa bude dať zaviazať. Stačí, keď spravíte takýto uzlík a samozrejme to isté spravíte aj na druhej strane. A takto už vyzerá hotová čelenka. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber alebo komentár a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!